Na telefónnej linke máme Denisu Lipovskú, ja vám pripomeniem, Denisa Lipovská je jednou zo slovenských súťažiacich, ktoré sa v tomto roku zúčastnia Arnold Classic Amateur v Kolumbuse. Denisa, ahoj. Ahoj, Igor. My sme sa bavili už niekoľkokrát, že spolu budeme rozprávať pre Izlaps Radio, dokonca mali sme aj raz alebo dvakrát dohnuté točenie, nevyšlo to, takže my budeme točiť budúci týždeň, ale bolo by fajn ešte skôr, ako ukážeme, akým spôsobom trénuješ, aby si sa predstavila našim poslucháčom, našim návštevníkom. Takže v krátkosti, kto je Denisa Lipovská? Takže v krátkosti, vieš čo, čo by som tak o sebe. Zúčastnila som sa v podstate prvej súťaže v roku 2012, takže tá kariéra moja prišla v podstate veľmi rýchlo. Ja som prvú súťaž absolvovala majstrovstva Slovenska v Trenčianskych Tepliciach vlastne v apríli 2012, kde som skončila na 4. mieste, čo bolo taký, myslím, že celkom dobrý úspech na prvýkrát úplne na prvú súťaž a potom som sa začala pripravovať ďalej. Trochu ma to nakoplo a súčasnila som sa ďalšej súťaže, ktorá už bola nominačná súťaž v Humenom v septembri 2012, kde som v podstate vystrelila tak trošku rýchlejšie, ako som aj možno sama plánovala a vlastne dostala som nomináciu rovno na majstrovstvá sveta. Takže na Humenom som skončila druhá, teda ešte poznamenám, a moja tretia súťaž v živote už boli majstrovstvá sveta, kde som vycestovala a takisto celkom úspešne myslím, že reprezentovala Slovensko a skončila na 5. mieste, takže to bol pre mňa tiež obrovský úspech. A ďalšími súťažami potom boli pohárové súťaže na Slovensku, kde som takisto v podstate odchádzala takmer vždy s medailou, či už striebornou alebo bronzovou. A potom ešte za veľký úspech považujem Prahu, kde som na Evox Pro vlastne na amatérskej olympii skončila druhá hneď za Karin Mozgarovou Lantovskou, takže to ma tiež veľmi potešilo. To bol záver sezóny vlastne 2012. Osobne si myslím, že životnú formu si mala práve v tej Prahe. Vieš čo, určite áno, z tej sezóny myslím, že bola tá forma najlepšia, jednak aj tie skúsenosti mi veľa dali z majstrovstva sveta a za tým potom tie pohárové súťaže, poviem to tak, že som sa oťukala trošku, takže už som vedela, do čoho idem, už som vedela, kde musím vychytať nejaké múchy, aj čo sa týka pozovania a tá forma samozrejme sa menila v priebehu toho času. Ja mám skôr problém možno opačne ako iné dievčatá, ja chudnem relatívne rýchlo, takže ja si musím dávať skôr pozor na to, aby som nebola príliš predietovaná, aby som na tých bikinách ešte stále vyzerala zdravo a príjemne. Takže to je teraz aktuálne aj vec, na ktorej som asi najviac makala, je vlastne taký trošku objem a trochu sa zaplniť a nebyť možno príliš vysekaná na bikini. V úvode rozhovoru som spomenul, že ty si jedna z tých, ktorí budú reprezentovať Slovensko na Arnold Classic amatérov v Kolumbuse. V čom je Denisa Lipovská povedzme z februára 2013 iná ako tá, ktorá súťažila v Prahe na Evels Pro a na amatérskej olympii? Vieš čo, veľmi veľa som zamakala na nohách a na zadku, čo bol pre mňa vlastne taká alfa omega. Ja som určite videla svoje nedostatky, akože aj oproti iným súťažiacím, hlavne v tom, že som príliš útla a možno až niekedy som pôsobila príliš chudo. Takže u mňa to bolo teraz najpodstatnejšie v podstate zapracovať na tom objeme, či už na nohách, trochu zagulatiť zadok a takisto dorobiť troška vršok a vlastne udržať to v takom pomere, ako to má byť a vlastne maximálne sa snažiť to vylepšiť, ako to išlo. Tréneri sú spokojní, takže to môžem tak zhodnotiť akurát, že asi sa podarilo zatiaľ. Ja iba doplním, že trénermi sú manželia Kopčokovci. Platí to stále? Áno, stále to platí, hej. Poďme na ten tvoj tréning. Ja som to spomínal niekoľkokrát, ešte keď bikini fitness kategória len prichádzala do IBB, že príde čas, kedy vlastne tie dievčatá budú musieť tvrdo na sebe makať, aby dosiahli nejaký výsledok, nejaký úspech. Ako často ty trénuješ? Ako často robíš posilovací aerobný tréning pre zraďmi?
Vieš čo, ja mám nastavené tréningy momentálne na 5-krát do týždňa s tým, že nastavila som systém tak, že 5-krát idem v podstate za sebou od pondelku do piatku a víkendy si dávam voľné. Mal som pocit, že mi najlepšie vyhovuje táto, vlastne tento typ tréningu, respektíve zamakať tých 5 dní a potom mať 2 dní voľno, kedy to telo dokáže úplne dobre zregenerovať. U mňa hovorím, že u mňa je trošku možno iný ten tréning v tom, že ja idem vyslovene na taký objemový tréning, takže v podstate pridávame stále väčšie váhy a tým pádom, aby sa vlastne tá svalová hmota stále tvorila. Takže toto je tak pre mňa trošku vlastne náročné, preto potrebujem tie 2 dni na to, aby som ako dostatočne zregenerovala. Rudová Soňa. Potom od pondelku. Jasne, rozumiem. Rudová Soňa, oni sú známi tým, že vlastne tie dievčatá, ktoré oni trénujú, sú extrémne silné. Platí to aj v tvojom prípade? Ešte, no čo je extrém? Ťažko povedať. Určite som išla na tých váhach hore. Veľmi ma to teší, veľmi ma to motivuje a musím povedať, že ma také tréningy nesmierne bavia. Som skôr ten typ, ktorý radšej zdvíha väčšie váhy, ako by som mala robiť tisícky opakovaní. A druhá vec, že tým, ako som spomínala už predtým, nemusím sa ja veľmi akože trápiť, poviem, s tým, že by som musela dávať veľké množstvo nejakých tukov alebo teda tuku všeobecne z tela dole, takže ja sa skôr tej aerobnej činnosti musím aj vyhnúť, aby som naozaj nešla zbytočne z tej svalovej hmoty, aby som to nespalovala vlastne. Rozumiem, veľa dievčat. Teda cieľom. Veľa dievčat ti teraz závidí. Ktorý silový výkon si najviac vážiš, ceníš? Ktorý považuješ za naj v tvojom prípade? Pochvál sa. Vieš čo, no aktuálne som bola veľmi, veľmi milo prekvapená, že som na mŕtvych ťahoch, klasicky vlastne v pokrčených nôh, dala 65 kg, čo bol pre mňa akože úžasný výkon. Veľmi motivujúci a veľmi taký až euforický. Takže to s tým, že sme mali teda ten tréning nastavený vyslovene viac na zadné stehna, na hamstringy, na ten spodný chrbát a tým pádom som toto vlastne, tak nejak som sa vystrelila ešte na tých 65 kg, zo 60 som ešte spravila 8 opakovaní a potom ešte išlo 6 opakovaní z 65, takže som sa z toho naozaj nesmierne tešila. A to sú také pre mňa úplne euforické momenty. Ako máš aktuálne hmotnosť, prezraď mi? Vieš čo, no, mám trošku vyššiu hmotnosť, ako som mala aj na majstrovstvách sveta, pohybujem sa teraz niekde okolo 52 kg. Myslím, že na majstrovstvách sveta som mala niečo okolo 49, takže v podstate verím tomu, že teda čistá svalová hmota išla na tie 3 kg, takže to je super. Dúfam, že tak to bude. Aké máš ambície, akými ambíciami odídeš na Arnold Classic? Ambície, vieš čo, poučila som sa aj ja z toho môjho takého raketového štartu, že netreba mať príliš veľké oči, treba na seba v podstate veľmi veľa dreť a myslím si, že naozaj nepodceniť žiadne detaily, nepodceniť ani možno konkurenciu. Ja zatiaľ teda neviem, kto sa tam chystá v rámci akože medzinárodnej konkurencie, takže idem si stále zatiaľ to svoje, ešte sa tým vôbec nezaoberám, netrápim sa, že čo ma tam prakticky čaká. Snažím sa naozaj pripraviť na 100% a dať do toho absolútne všetko, takže dúfam, že to bude ocenené a verím, že ak sa objavia rozhodcovia, ktorí ma už videli, že uvidia ten progres, ktorý som urobila. Dúfam, že ho uvidíš aj ty. Tak ja to uvidím, myslím, že v pondelok alebo útorok, lebo máme dohnuté to točenie. Skôr, ako prídem za tebou s kamerou, skús mi prosím ťa prezradiť, akým spôsobom si zrobila to, že máš guľatejší zádok, lebo to ma zaujíma, kvôli tomu, že kopec dievčat sa obracia na nás aj s takouto otázkou, ako v úvodzovkách spraviť pekný zádok, takže čo si ty robila na zádok? Vieš čo, u mňa najviac urobili drepy, klasické drepy, postupné zvyšovanie váhy na tých drepoch, zároveň sú tu samozrejme výpady, výstupy, v podstate tradičné cviky, ktorými si myslím, že je možné dosiahnuť naozaj jednak pekný tvar nôh a dopracovať teda sa k tomu, aby ten zadok bol pekne posadený hore, aby sa vytvorila vlastne tá svalová hmota v tej vrchnej časti a tým pádom tá gulatosť je dosiahnutá naozaj tým, čím má byť, a to teda svalovou hmotou. Takže ja idem úplne vyslovene takúto klasiku na nohy, žiadne veľké špekulovanie a myslím si, že tie drepy a tie výpady a výstupy urobia naozaj najviac. Predkopy, zákopy samozrejme, ale to už sú už skôr iné, ale ako je to ako doplnok k tomu tréningu na nohy, takže. Keď ťa mám na telefóne, hneď sa opýtam, akým spôsobom odchádzate do Kolumbusu? Kvôli tomu, že s nami ide Janka Majerníková,
ide akož do Bož. Proste bude nás tam viac ľudí. Akým spôsobom vy a kedy odchádzate do Kolumbusu a kedy sa vracate a aký máte plán pobytu vo USA? Vieš čo, my sme to poňali tak, že s manželom sme si povedali, že pôjdeme nielen na súťaž, ale že teda využijeme už to, že odcestujeme takto ďaleko, takže si to spojíme s dovolenkou. Odchádzame trošku skôr. Odchádzame 25. odlietame, myslím, že ráno o 7. už máme let, s tým, že vlastne letíme priamo do Kolumbusu. Ja som chcela mať väčšiu časovú rezervu na to, aby som bola dokonale ako oddychnutá, vyspaná, aby som sa dostala z nejakého toho časového posunu a bola 28. absolútne 100% svieža a pripravená sa postaviť na pódium. Takže preto už 25. a vlastne odchádzame z Kolumbusu 3. marca a letíme potom na Bahamy, takže trošku taká teplá destinácia. Teším sa veľmi. Dúfam, že zaslúžene si tú dovolenku môžem môcť užiť. Skvelé, dúfam takisto. My letíme 26. Kde budete bývať, aby sme vás vedeli nájsť, ak vás budeme hľadať? Vieš čo, no vzhľadom na to, že vlastne až do 20. januára bol vlastne ten posudzovací, respektíve teda proces na asociácii, v ktorom sa schvalovalo, že či teda definitívne mám schválený štart. Ja som ho samozrejme predschválený mala, ale čakala som vlastne s tým, že tie finálne ubytovanie a finálne zaplatenie letenie, som chcela mať naozaj overené od reprezentácie, že teda mám to schválené, tak som s tým trošku čakala, preto sa nám nepodarilo už zohnať vlastne oficiálny hotel, ktorý ale už neviem, či nebol vybukovaný aj oveľa skôr, tak sme myslím, že nie veľmi ďaleko, malo by to byť nejakých 12-15 minút od miesta konania v hoteli, v ktorom sme, nepamätám si teraz meno presne, tak to ti určite dám vedieť, ale kde budeme. Vieš čo, my nikdy nebývame v oficiálnych hoteloch, my bývame tak na okraji Kolumbusu, berieme si auto, kvôli tomu, že keď sme tam prišli prvýkrát v roku 2007, tak sa nám tom páčilo, poznáme celú tú areu, vieme, kde sa máme ísť nájsť, kde si môžeme kúpiť jedlo, ak súťažiaci potrebujú niečo dokúpiť. Je tam obchod s elektrotechnikou, lebo väčšinou, keď prídeme do Kolumbusu, tak kupujú sa rýžovárky a veci na prípravu mesa. Takže vlastne my sme to poňali z takého praktického hľadiska a v tej areje, kde vlastne my sme, tak to ubytovanie je veľmi, veľmi lacné. Takže, ale pravdou je, že čo ušetríme na ubytovaní, tak to dáme za auto. Ale nám sa tam páči, takže tá areá sa volá Reynoldsburg. Vlastne my tam bývame stále. Aha, ešte pozriem na mapu, lebo my máme podobný plán, v podstate s mužom takisto si zobrať aj auto, preto, ak som hovorila, že budeme tam vlastne ešte o ten deň skôr, respektíve teda 25. večer by sme mali už doraziť do Kolumbusu. Takisto sa teším na to, že tam sa spoznám kúsok sveta. Ja som v Amerike síce bola, ale môj muž ešte nie, takže sa teším, že to tak spojíme dokopy a dúfam, že budem v dobrej nálade a že budem zdravá a že budem pripravená všetko absolvovať úplne v najlepšom poriadku. Verím sa, Kolumbus je škaredé mesto. Jediná vec, ktorá sa tam oplatí, kvôli ktorej sa oplatí do Kolumbusu ísť, je Arnold Classic. Arnold Classic je fakt najväčšia súťaž, obrovské expo v rámci nie Spojených štátov amerických, ale v rámci sveta. Na čo ty najviac sa tešíš, čo sa týka toho Arnold Classic, mimo samozrejme toho súťaženia? Vieš čo, pozerala som, že chystá sa tam, respektíve teda hlavne na expo bude, sa objavia určite aj také moje vlastne dievčatá, ktoré ja tak obdivujem, alebo ktoré sledujem, či už na Facebooku ich stránky, alebo ich spôsob tréningu, a či sú to už bikinárky, alebo sú to aj iné fitnessky. Veľmi sa teším, že tam možno nejaké spoznám a stretnem, a že okrem toho, že ich sledujem, alebo že sa nejako vzájomne sledujeme na Facebooku, takže sa tam dokonca aj stretneme. Takže na to sa teším, určite na tie mená veľké, ktoré sa tam objavia. A tak pevne verím, že to bude naozaj jeden príjemný zážitok bez ohľadu na nejaké výsledky. Ale samozrejme, rada by som uspela veľmi. Tak ten výsledok, to je potom taká čerešnička na torte. A keď je dobrý výsledok, tak človek odchádza zo Spojených štátov amerických s dobrým pocitom. Určite áno. Verím, že tak to bude. Ďakujem pekne za rozhovor. Ja pripomeniem, na telefónnej linke som mal Denisu Lipovskú, ktorá sa zúčastní v slovenských farbách Arnold Classic Amateur v Kolumbuse. Najbližšie sa vidíme s Denisou v pondelok alebo v útorok, budeme točiť tréning, takže máte sa na čo tešiť. Denisa, ďakujem veľmi pekne za tvoj čas. Ďakujem aj Igor, ďakujem, pekný deň ešte. Napodobne.